Pri príležitosti Svetového dňa povedomia o autizme sa uplynulý piatok 5. apríla výstavná sieň okresnej knižnice Davida Gudgesela v Bardiove zahalila do odtieňov modrej farby. Tá modrá farba je ich, ktorá komunikuje to, že majú problém s tou komunikáciou, ale my ľudia, naši pedagógovia sa snažia hľadať tie spôsoby komunikácie, aby sme tým deťom porozumeli a najmä, aby tie deti sa neuzatvárali niekde do kútika, ale vedeli sa prezentovať na verejnosti. Slávnostný úvod vernisáže patril spevu i tancu v podaní učiteľov a žiakov Spojenej školy pod papierňou v Bardiove. Výstavu práca fotografií zo života žiakov s autizmom nazvali Ako plynie rok. Celý tento školský rok naše deti pracujú a máme možnosť ukázať ich výtvarné práce. Zároveň na tejto výstave sú fotografie detí a edukačný materiál. Ako plynie rok, v podstate plynie aj ten náš život, takže niekedy sú také svetlé stránky v tom živote, ale sú aj tie také ťažšie a táto výstava to vlastne prezentuje. Takto si tvoríme rok postupne z našich aktivít, z našich radostí. Všetko, čo v škole prežívame, čím si prechádza škola, čím si prechádza príroda, čím si prechádza spoločnosť, to sa snažíme tým deťom prenášať do edukačných činností, do ich zážitkov, do ich prác, do ich výtvorov. Ako v príhovore riaditeľka Spojenej školy zdôraznila, deti s autizmom môžeme charakterizovať ako čisté duše, večné deti, ktoré sa prejavujú úprimnosťou, spravodlivosťou, čestnosťou, otvorenosťou či radosťou z maličkostí. Dobre, vynikajúco. Dobre, som pekne maľoval. Sú pekne výstavy, sa neviem sa dočkať. Tak ako sa oni musia učiť žiť s nami, aj my sa musíme učiť žiť s nimi a chápať ich. Pozývam všetkých na výstavu ku Dňu autizmu, lebo je to taký prehľad našej práce a hlavne práce detí. Pozývame všetkých do 28. apríla.